Čaute, tu je George a vitajte pri ďalšej hre s názvom Fahrenheit. Neviem, či túto hru poznáte, možno tie staršie ročníky ju poznajú, pretože práve tento rok má táto hra 10 rokov, bola vyrobená v 2005. A čo by som k tejto hre povedal? Je od spoločnosti Quantic Dream a Atari. Quantic Dream spravilo hru Beyond Two Souls. Tu by ste aj mohli poznať, tá je jedna z tých novších. A táto hra ma veľmi zaujala, má super príbeh, super soundtrack. Takže ja jej dávam 10 z 10 už teraz, ja už som ju raz vyhral. A veľmi som sa tešil, keď ju budem môcť točiť. Dúfam, že máte zvuk v poriadku, ja som to tu nastavoval. Takže ak by bol zlý, ja si to vypočujem a keď tak v ďalšom dieli by som to zmenil. Dúfam, že sa vám táto hra bude páčiť a že ju budete podporovať lajkami alebo komentármi. Takže myslím si, že môžeme začať. Dúfam, že ste sa nezlakli, že toto tu je po francúzsky, nebojte. Titulky budete mať v češtine a dubbing bude po anglicky. Tak, myslím, že by sme mohli začať. Nebudem sa pri tejto sérii až tak blázniť ako pri ostatných videách, pretože fakt táto hra má dosť super príbeh a naozaj treba byť pri tom taký zaujatý, netreba sa blázniť a tak, takže uvidíme sami, ako na tom budeme. Dobre, tak myslím, že môžeme začať, ideme bez tutoriálu, nová hra. Things are never quite what they seem. We think we understand the world around us, but we really only see the outside, what it seems to be. I used to be just like you. I believed in humanity, the newspapers, soap commercials, politics, and history books. But one day, the world kicks you in the teeth, and you don't have any choice but to see things the way they really are. My name is Lucas Kane. My story is the one where an ordinary guy has something extraordinary happen to him. Maybe it was supposed to happen. Maybe it was my destiny or my karma or whatever. I know one thing for sure. Nothing's ever going to be the same again. It all started right here. Where else could it happen? New York, capital of the universe. The chessboard destiny chose for the last big game. I was just another pawn living my pawn's life. Until that night, my life descended into chaos. Thank you.
No dobre, takže celkom dlhé intro. Nechcel som vám do toho rozprávať. No. Nechcel som vám do toho rozprávať, aby vás to vtiahlo, o čo vlastne ide. Takže sme v nejakej reštičke, v nejakom bare. Toto pán, ktorý leží na zemi. I've got to get out of here before somebody comes in here. Aha, dobre. Si uspokojoval potrebu a my teraz budeme musieť skovať všetko možné, aby našli čo najmenej dôkazov. Takže tohto skováme sem na hajzel. Takto, doprava. Tak, tuto vpravo, čo sa nám ukazujú tie statusy, takže to sú naše nálady, ako sa asi cítime a tak. Čo tu ešte je také? Nôž, jasné, skovaj nôž. I've got to get rid of it. No, tak to by si sa mal. Aha. Aha. Policajt už ide zisťovať. Tu si dáva donatiky a kávičku. Úzkosť, plus 5. Kde dal ten nôž? Ani neviem. Ešte čo tu máme? Áno, utrieme hentu. Krv. Od zeme. Rýchlo. Dole. Či hore. Jak to zobral? Hore. Ty čo robíš? Nevieš vytierať podlahu. Aha. Čo? Chlape, takto. No tak, tento nevie utrieť podlahu, neviem prečo to nejde, vždy mi to išlo. Čiu, jak to tam hodil zas. Ešte čo tu máme také? Rýchlo sa umyjeme ruky, jasné. Takto. Out of order. Akurát do toho musíš ísť, ktorý je mimo prevoz. Out of order. To čo je toto? Sem chcem ísť do tohto. No. Jemi, neusúš si tie ruky. No to... Tebe dobre hrabe. Ukáž, pozrieme sa na seba. Presne tak, však sa umí, ti hovorím, umí sa. No jaj, tak toto oni vyriešili, aha. Aha. No rýchlo, rýchlo. Tak sa umí. Si špinavý jak prasa v chlieve. Dobre, úzkosť. Ešte túto podlahu by som rád vytrel. Prosím. To ťa doma neučili? Tak zober to a vytri to. Neviem, prečo to nechce vytreť. Nejaký bug alebo čo? Ukážte. Takto. Dobre, dobre. Takže tu bude krv. Bohužiaľ, bohužiaľ. Aha, už ide fizel. Ešte sa vymočíme, presne tak. Sorry, mi to prišlo vtipné, že... Aha, fizel sa... A rýchle musím zdrhnúť, ale... Ja musím ale zdrhnúť. Do prčic, ale ja som nezaplatil. Kurňa. Ups. Dobre, tak preč. Ajaj. Asi sme prehrali, ľudia. Ups. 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 Ako, my sme mohli zdrhnúť. Na tam nájde tú mŕtvolu. No. You are under arrest. You have the right to remain silent. Tak na zadkol. You say can and will be used against you. Dobre. Takže toto je celá hra, ľudia. Naozaj super. Ja som si užil gameplay všetko. Ale nie, srandujem. Ja aj musím aj rýchlo zdrhnúť, ľudia, lebo toto je zle. Jemine, to musím odznovu všetko. Tak ja to rýchlo poskovávam všetko a vrátim sa k vám za chvíľku. No dobre, tak sa mi už podarilo aj podlahu vytrieť. Rýchlo zaplatíme za náš obedík, no vlastne večeru, keďže už tu je večer. Čo robíš? Však to zaplať, áno, hoď tam cash. Neviem, koľko platíme, dolár, dobre, lacná večera. A rýchlo zdrháme, neviem, jak sprintujem asi shiftom. Ah, jasné, shiftom. Dobre, tak rýchlo preč, dovi dopo. Tak, a sme... Dobre, a rýchlo ideme utekať preč. Neviem, či počujete tú hudbu. Ej, auto uhni! Skoro ma prešlo to, čo má byť. Rýchlo, aha, taxík bereme. Rýchlo, rýchlo. Ber taxa a ideme. Keď som to hral prvýkrát, tak som ušiel inou cestou. Ruky, prosím. Ušiel som inou cestou, išiel som do metra. A na konci hry... som vypátral, že som ušiel taxíkom, lenže ja som ním neušiel.
a za týmto som asi nemal ísť, čo? Neviem, asi nie. Každopádne, ideme ďalej. Tento našiel mŕtvolu, ja už som dávno preč. Ja som si tam vtedy ruky umýval. No, kto to bol? Henta. Henta. Tá, jak sa volá? Predavačka. Ale kamoško, darmo sa snažíš. Doc's Diner. Diner, whatever. Fíha, aký Mustang, ty kokos. Doc's Diner, that's it. Diner, tak. Why do they always wait for me to go on duty before they start killing each other in the middle of the night? Tyler, somebody gets hurt every day in New York. But especially when I'm on night duty. It's as if every psycho in the city has it in for. No dobre. You want a bitch, do it inside. That way I don't have to freeze to death. Ideme dovnútra. Bo tento nadáva. Karla sa volá. Takže, aby vám bolo jasné, o čo ide. My hráme na dve strany. My hráme za týchto detektívov a hráme za Lucasa Kanea, čiže za nás. A vlastne, my čo sme spravili tú vraždu, tak teraz ju ideme vyšetrovať. Opýtame sa niečo Tylera? Aha, tak nič. No. Zaujímavý vrkoč máš. Cold or Jasne. But I clearly remember the bad feeling I got when I walked into that restaurant. Aha. As if some part of me Dobre, ale my chceme hrať. Something was different. Dobre, no tak. Počuli sme pár slov. Ako sa premeníme na Taylora? Tapkom? Neviem už, ideme dovnútra každopádne. Tak otevři vrata. How's it going, McCarthy? How's it going, Evening, McCarthy? Inspector, I've been waiting for you. Hey, Tyler. Hey, Martin. Settles, bro. What happened? Homicide. I found the body in the toilets. Aha. I had to go before I went home. Obeť. Who is the victim? His name was, John Winston, John dobre. John Winston. A regular here at the restaurant. Kate knew him. No, tá tam pláče, že už nebude mať peniaze. Did anybody notice anything od neho? No, nobody saw anything. O jedného zákazníka menej. Do we have a suspect? A client left just before I found the body. Aha. What were you doing here? Were you on duty? I wasn't. I just happened to be here when the murder happened. Klame. I come klame. By here after work. Zanedbáva prácu. The best in the East End. Servírka. Is that the waitress over there? No, to je ona. Yeah, Kate Morrison. Kate Morrison, dobre. I think that you should interrogate. Jasne, vyslechneme všetko, vyslechneme. Go easy on her, Inspector. Šokuje. Tak, dajte stoličku, nohy na stoličku a nedávajte jej piť. Thanks for your help, Martin. It's late. I think you can go home and get some sleep. Dobre, tak dovidó, po Martin. I'm gonna wait until you're finished with Kate, if you don't mind. Ooh. I wanna make sure she gets home okay. Dobre, no ty. Jak mám sa objavili na plavre? Aha, takže môžeme. Enter. Dobre, tak enterom. Ideme za Karlo alebo za Taylora? Ten sa, aha, to už tu, aha, hra najnovšie hry na Androide, alebo na iOS. Čo to má za mobil? Neviem, nevidím. Tak nech sa hrá. Pokecáme. Nie, ideme riešiť prípad, musíme sa trošku hnúť. Tak. Pojeme sa s ňou porozprávať. Dobrý deň. Jak sa máte? Kate? No? I'm Inspector Carla Valenti. I'm in charge of the investigation here. Mm-hmm. Would you mind answering a few questions? Samozrejme, že odpovie. Prečo by nemal? No. Go ahead. No, go ahead? Vy. Have you been working here long, Kate? Presne, takto. Nepresne, pekne takto. Pomaličky začneme. Down and out to otázkami. You name it. The till's been robbed a few times. Že ich vykradli párkrát. That's a new one. Poor John. Nice guy. No, ale ona viete, za čo plače, už som to povedal. John was a regular. Vidíte, dokonca vie presne, v ktoré dni sem chodil. Budú jej chýbať peniaze od neho. Vidíte, dýško, už rozpráva o dýšku. No, I don't think so. You can only get in the front door. No. If somebody else had come in, I would have seen. No, nekecaj. Teda, nekokci. Chovaní. Popis. What was he like, Kate? Do you think you could describe him for me? No, dávaj. I only saw him for a few seconds. Pár sekúnd. I guess he was about... Johna pozná, a mňa nepozná. To čo má byť? That's all I can remember. John sám. Is John here alone?
Did he speak with anyone? John always came alone. Dokonca, dokonca aj toto vie. Weather, his job. Aha. Stuff. He never talked to anybody else. No len s tebou. Motiv? Do you know whether the victim had any enemies? To asi nemala. To vyzerá na nejak, ten John vyzeral na nejakého právnika. I can't see why anybody would want to kill him. Pred vraždou. What happened before the murder? Did you notice anything unusual? No. It was just a night like any other. Úplne obyčajná noc. Úplne obyčajná noc. Dáme fakta. Can you tell me what you saw? There weren't that many people tonight. It's usually pretty calm there. Čím to je? Čím to je? Chatting with Martin at the bar. Mali by ste zlacnieť hamburgre, to by som tam aj ja prišiel potom. Pozbudíme. Čo? Nie, to som nechcel. Som chcel upokojiť. Nech. My shift was almost over. I was just chatting with Martin at the bar. Ten tam už napitý. The man must have followed him. And then he must have snuck out afterwards because I didn't even see him leave. Leave? Martin went to the restroom and that's when you found John. John divný. Did you happen to notice anything strange about John? Za 3 sekundy mi vypne facecam, takže sa nezlaknite. Za chvíľku sa tam zase zapne. He was just like he always is. He even made a joke when he came in. Aj tam. Do you think that you would recognize the suspect? I'll never forget that face. Ona nás pozná. Do you think that you could come down to the station tomorrow and help us construct a likeness of the killer? Takže ju pozývame na stanicu. Yeah. Jak? Do whatever you think I can to help catch him. Urob všetko. Thank you very much for your help, Kate. I hope you find the bastard who did it. People like that just don't deserve it. Jaký bastard? Jaký bastard som ja? Aha. Napitý fízel už ide ku mne. Try to get some sleep. Martin will make sure you get home okay. Martin vás doprovodí, no. To by som nerobil. Viete, ako to skončilo v mafii? No už idú. Párik. Ty už sa nebudú v noci nudiť. No dobre. Good night. Dobrú noc. Tak, my sa postavíme. A ideme za Tylera, čo ten tu nebude stále len na mobile sa hrať. Ideme sa si pokecať s týmito mužmi. Dobrý deň, jak to ide? You look hammered, Tyler. Yeah, this is my third night on call in a row. You know what I mean? If I don't get my beauty sleep, it's zombie city. You should be out of here zombie. Pretty soon, though. You don't know Carla. Unavený tu rieši prípad, kokso. Carla je najtvrdohlavejšia. Tak to máme šťastie, že s ňou pracujeme. No čo, pokecáme s Karlou? Aha, my sa takto otočíme. Dáme si kávičku. Ukážte. Dáme si kávičku, lebo sme unavení. No tak sme si sadli, lebo máme staré nohy. Tak pôjdeme. Pôjdeme sem, do tejto vyšetrovacej miestnosti. No. A ona sa zase hrá na mobile. Toto čo je za dvojicu? Tak ideme to všetko počekovať, aha. Kôž, tam bude určite nôž. Just what exactly are you doing, Tyler? I'm checking for clues. What do you No, ako to ju nenapadlo toto? To ťa nenapadlo toto? Hodil to do... Tyler! Ja odpadám. Tyler? What? This is a restroom, isn't it? No, this is a crime scene. It's cool, I'm done. Samozrejme je tu aj sú tu aj menšie vtipy, takže... Takže tak. Stres minus 10, Karla. No pekne. Ukáž. Ideme čeknúť záchodík. Otoč sa, jak sa otáča. Ideme čeknúť mŕtvolu. Presne tak, nešiel. Nešiel som po peniazoch. OK, ešte niečo. Záchod otvoríme. Ukáž. Áno, to sme museli spraviť, spláchnuť záchod, ale vidíme tu nožík. Takže tam ho skoval. Tam ho skoval. To preto, aby sme to nevideli. Oh yeah!
Tell Garrett, have him check for prints on the handle. No a tam budú naše. Bo mobil v ruke, že? Či? Ešte niečo by tu malo byť. Metla? Nie. Toto sa nedá ísť. Ešte niečo máme. Umieme sa. Hey, I think there's some blood in the sink. Aha. Maybe the killer washed up before he left. Presne to som spravil. Yeah. Karla ide na to dobre. Ešte ideme za Karlu, lebo asi budeme musieť ísť za ňu. Aha. Blood on the mop. No. The killer must have used it. Presne to som spravil. Presne to som spravil. No dobre. Ešte niečo. Čekneme túto mŕtvolku. Keby to bolo na zemi, mohli by to popozerať lepšie, len ja som to skryl. Presne tak. Rany spôsobené nožom. Kaž, čo spravíš aj nie, ty nesplachný záchod. Ty sa ani na záchod nemôžeš ísť do týchto pisuárov. Asi všetko máme, myslím. Tylerko, čo povieš? Všetko asi. No trace of a struggle. Looks like the guy was taken totally by surprise. Presne, no ideme preč. Dúfam, že máme všetko. Dúfam, že máme všetko. No, Tylerko. Stopy. Did you find anything, Tyler? Máme nôž. Well, that, I'd have to be able to keep my eyes open. Však sme you našli nôž. Good work, Tyler. Však sme našli nôž. Ukáž. Chcem ísť už domov, odejít. You ready to go, Tyler? I think I've seen everything I need to presne see. Tak. Are you sure? Čo? You can take another look around if you want. Nechcem. Potvrdiť. No, we're good. Sme dobrí. Máme všetko. Dúfam. Okay, let's bust. It's time to get back to the car. Mali by sme mačecko. Čo by tam ešte také bolo? Nôž máme. Krv máme. Obec sme prehliadli. Nie, neprehliadli. Preskúmali. Aby som bol konkrétny. Konkrétne dobrý. Dobre, tak ideme do auta. Lebo sme na smrť unavení. A ideme do auta. Myslím, že už tu nemáme čo robiť. Kde je Tylerko? No? No, veď za to už som si myslel, že aj s ním tam budem musieť prísť. Tak, ideme sa tomu vyspinkať. Čo to máme za auto? Však Mustang, Ford Mustang. Vyzerá to tak. Tam je Taxan. Aha, straka. Či čo to je Orol? Nie Orol, čo to je, neviem. Tak. Jaj. My sme mali za tým bezdomovcom, jajaj. Nevadí, aj tak sa s ním ešte tuším raz porozprávame. Ale aj tak sme za ním neboli, takže v podstate nemal vidieť nič. Nevidel by nič. Načítam. Tak, dobro ľudia, tu by som ukončil prvú časť z tejto hry. Dúfam, že sa vám páčila, ja si to zatiaľ užívam. Dajte aj vyvedieť, či sa vám táto séria bude páčiť. Ja viem, tento prvý diel bol taký, ale... Dajte tomu šancu a možno to bude baviť aj vás. Takže ak sa vám tento diel páčil, tak tam rozhodne šmarnite ten lajček, aby som vedel, že vás táto séria baví. Mňa to len poteší, ak vás bude baviť, pretože táto hra to je kúsok toto. Dobre, tak teším sa na vás na budúce a vidíme sa v ďalšom videu. Dobre sa majte. Ahoj. Akože... Výborné ako Steamom riavky, hudba, design, gameplay, 10 z 10.